7. októbra 2024 sa začal jesenný zber objemných odpadov z domácnosti. Ako vidíte, v tento prvý deň sa nachádzame priamo na jednom zo zberných stanovíšť. Za mňou je pristavený veľkokapacitný kontajner, v ktorom už vidíme nejaký odpad. Podľa obsahu tohto kontajnera vieme ľuďom dať návod, čo všetko vlastne do tohto kontajnera patrí. Do veľkokapacitných kontajnerov možno vhadzovať odpady, ktoré sa svojím objemom nezmestia do klasickej zbernej nádoby, a to napríklad matrace, nábytok, koberce, zárubne, dvere, okenné rámy bez skla a podobne. Toto stanovište je vytvorené v lokalite, kde máme rodinné domy, čiže je tu individuálna bytová výstavba. A samozrejme aj z týchto lokalít zbierame vlastne v rámci celého mesta tento nepotrebný odpad v zmysle zákona 2-krát do roka. Tento odpad následne putuje na zberný dvor, kde ho my preberáme a vlastne odpad, ktorý sa už nedá vyseparovať, sa vlastne odkladá na skládku odpadov ako objemný odpad. Daniela Amrichová ďalej tvrdí, že obyvatelia počas týchto dní nemusia čakať na pristavenie kontajnera. Celoročne majú totiž možnosť priniesť svoj nepotrebný odpad takéhoto rozsahu na zberný dvor. Rád by som upozornil občanov na to, čo nepatrí do veľkokapacitného kontajnera. Predovšetkým sú to nebezpečné odpady, ako sú farby, riedidlá, ale hlavne pneumatiky, ktoré už aj v tomto prvom dni zberu sme objavili. Pneumatiky treba nechať v pneuservisoch tam, kde si pneumatiky meníte. Oni to vedia legálne zlikvidovať. Tieto kontajnery sa nachádzajú v zmysle harmonogramu v určené dni na určených stanovištiach a kontajner je vždy pristavený od 7. do 13. hodiny v ten daný deň. Avšak, ak aj vidíme za mňou, že ten kontajner pomaly už je plný, pracovníci technických služieb prídu a vymenia ho v tom časovom intervale za prázdne, aby tí ľudia si mohli vyniesť ten odpad. Na tejto lokalite sa teda objavil aj bioodpad, na základe čoho tam pravdepodobne teda bola umiestnená tá tabuľa. Takže čo s takýmto druhom odpadu pre občanov? V tejto lokalite sme mali stabilný problém so zeleným bioodpadom. Občania sem vyvážali na ako čiernu skládku zelený odpad, preto sme tento odpad vyniesli a označili to tabulami zákaz rozvodu bioodpadu. V tomto budeme pokračovať aj v ostatných lokalitách mesta. Týchto tabul sme dali vyrobiť viacej a budeme upozorňovať ľudí na to, aby zelený bioodpad okrem mimoriadneho zberu, ktorý bude aj tento rok ešte na jeseň, nevykladali na verejné priestranstvo, ale priniesli nám to buď na zberný dvor, alebo si to skompostovali. Veronika Hrobáreková, televízia Krea.